A teraz na inú tému. Opäť sa raz potvrdilo, že na Slovensku máme prírodné skvosty, no vôbec ich nevieme využiť. Národný park Muránska planina má vysokú šancu získať európske ocenenie, ktoré nemá žiadna z krajín V4. Kontrolórka z Nemecka pri tejto príležitosti park navštívila. Prekvapilo ju to, na čo sme my už zvyknutí. Že toto krásne územie zýva prázdnotou a chýbajú služby pre turistov. Muránska planina je chráneným územím a patrí medzi pýchy Slovenska. Napriek tomu sa pár miestnych podnikateľov nemôže tešiť z letnej turistickej sezóny. V súčasnosti je turistov sústavne menej a menej. Tých dôvodov je niekoľko, ale pravdepodobne ten najhlavnejší je, že je doteraz tu bolo veľmi málo možností vyžitia turistického ruchu ako takého. Vyľudnená planina veľmi prekvapila aj kontrolórku z Europark Federation. Pravdou však je, že iba krásna príroda turistov nepriláka. Oblasťou, kde sú ešte určité rezervy, je oblasť služieb, či je to teda nejak ubytovanie, gastronómia, ale aj oblasť služieb, ktoré predstavujú zážitky v prírode a majú tieto zážitky v prírode vylepšiť. Národný park má pritom veľký potenciál, množstva divých šeliem či voľne chované kone by boli pre turistov lákadlom, aj preto má Muránska planina šancu získať chartu. Hlavnou motiváciou je, aby národné parky spolupracovali so záujmovými skupinami a aby sa rozvíjal cestovný ruch. Ocenenie chartou by planine veľmi pomohlo. 80 národných parkov v Európe, ktoré sa ňou môžu pochváliť, ponúkajú aj zahraničné cestovky. Ľahšie tiež získavajú prostriedky na rozvoj z eurofondov. Pre región by to znamenalo zvýšený prílev ľudí do regiónu a takisto aj zvýšenie zamestnanosti na úrovni turistického priemyslu a tým vlastne aj zvýšenie peňazí do príslušného regiónu. Mariana Ujházia, Dominika Lukáčová, Televízia Markíza.